Priatelia, Jakub Jáhl sa opäť vo svojom poslednom videu rozhodol predstaviť svojim sledovateľom ďalšiu sektu, a to firmu Twint. Ako hovorí vo videu, ekologická, predtým trochu teroristická sekta. Nevystupuje pod menom Twint, ale má rôzne firmy a skupiny. Najznámejšia je Humana. Ako hovorí, je to bizár, že dokonca aj kontajnery na oblečenie môžu byť spojené so sektou. Čo k tomu dodať? No poďme sa pozrieť bližšie na koreň tejto informácie, odkiaľ asi pochádza. Ako vždy, na oficiálnej stránke Racirs je článok z roku 2000, kde je zoznam siekt nebezpečných pre Francúzsko a tam nájdeme tiež firmu Humán. No ešte zaujímavejší je ďalší spoločný fakt. A to, že na konci článku šéf sekty Racirs, Dworkin, pýta finančnú pomoc a samozrejme aj Jáhlové video končí ako inak, žiadosťou o finančnú pomoc. Majstri manipulácie s informáciami v praxi a v priamom prenose.